Nadržaný medveď sa zobudí po zimnom spánku. Ale je zima, zvieratka ešte spia. A nadržaný medveď nevie, čo má robiť, tak chodí po lese a vidí, zrazu sa kríček za šuchoce, pribehne tam, vidí ježka. Schytí ho, začne ho otáčať, pretáča ho, krúti a kričí na neho. Kde máš pišulu? A ježko, ja nemám pišulu. Čím si to povedal? Môže byť. Také suché, ale môže byť. Chceš niečo mokré? No poď. Daj si pivo. Daj si pivo. Ja už som mal dneska jedno. Čauzek, idem von. Budeme radi, keď sa opäť vrátiš. Vieš, čo je dobré, keď hovoríš ten opilecký vtip ožratý, ako sviňa. Potom ti ten vtip ani nevyjde. Ale zapasová, tak bolo dobre. Ja som mal tak jeden o svokre. Že svokra je ako mucha. Otravná a zbytočná. Príde človek do obchodu so zbraňami, vrátiť zbraň. A pán sa ho pýta, že čo, zbraň vracete, nefunguje, je pokazená alebo niečo? A pán mu hovorí, nie, len svokru medzi tým zrazil autobus. Spadne babka z 13. poschodia. Opráši sa, omráčená, sa dvíha. Behnú sa ľudia okolo, príde policajt. Babka, čo sa tu stalo? A babka. Jo, ja ti neviem, synu, ja som len teraz prišla. To bola určite ožrotá Slováčka. Ja mám taký pocit, že ja som stratil svoj zmysel pre humor. Áno, tak, to bol dobrý. Ne, to bolo strašne suché. To boli suchšie, jak vtipy môjho otca. Čo má ten... Tak tatkovské vtipy sú najlepšie. No, určite. Budem ako pizda. Ideme na to. Maskot, poď. Podaj ready. Vyberám nejaké auto, neviem aké. Nevyberaj, pôjdeš s nami. No vyberám toto. No vlastne, veď máš dobré auto, čo sa sťažuješ. Maskot, prepáč. Počkaj, kde sa ide? Som si ťa nevšimol. Tuto doľava. Jeminkové. Ale, no dobre. to bol Ale nádherný že drift. to nebol ja. To bol nádherný drift. No ale som ho nádherne pokazil. Ja som... bože. Ja som si dal mapu, aby som vedel, kde sa ide aspoň. Ňoňo. Ja som išiel za nimi. Ja tiež, no. Dobrá práce, kamaráde. Autem pozerám, netrefil. Aj. No jo, Joe, hlášky sú naj. A ještě jedna. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. Má přes 20 centiáků. Ale no tak. A šetríte život, my nemáme ich veľa, hej? Hej, hej. Prečo myslíš, že tu len jazdím? Ja som tak rád, že mám tú tampu. Ja to nemám. Kámo, ja som akorát vyšiel po schodoch s tým zetom. Neviem síce ako, ale vyšiel som. Čo tu robíte vy dvaja? Pred derby tu máme, no. Dobrý. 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 Kde? Á, dobrý deň. Ja to deprekal. Nechceš molotov? Píliť húš, jak moja babička. Jasne chce, že chce molotov. Čože? Ja to radšej otáčam, je ich tu veľa. Ja ich strieľam tu vzadu, len pekne pokračujte vy dva, ja neviem kto tam šiel. Hovoríte niečo prednosť od deprekala? Aha, sorry. Nie, nič také... Maskotovi tiež nie. Nič také nepoznám. No je to seka, tak čo ti poviem. Ja som asi trošičku mysol rebrík. Kde je ten posledný? Chlapci? Á, tam je. On je vnútri. On je bugnutý. Aha, tak není. Alebo je? Ja nemám rebrík. Skočí niekto po mňa do vody? Nemám vodné vozidlo, je minúta. Uj, ale ich tu je. Idem pre teba. No tak musíte počkať, pretože ja nemám... Nubek sa zoberá autom. Máš jak výjsť vôbec? No však, máš taký rebrík? No ne, nemám. Vnútri je rebrík určite. Aj tady tu na kraji musí byť. Nemusí. No Kurva. Dajte. Fajn. Dobre, zostrelte ich. Ja ho nevidím, kde je ten... A tam je hore. Nádhera. To sa nemohlo podariť lepšie. Ja som išiel vrchom, tak mal som nejakú výhodu oproti. Jak sa vám podarilo Ja- skočiť dole? Nemám numpad, takže ja nie. Dobre, idem na to.
Ale ja idem dozadu. Mám sa Ja dať. tež. Všetci sme? Kepšedu. Počkaj, musím to zdvihnúť. Idem po ňom. Ja ho mám Božič. nápočný zbraní, čiže ja to nedotiahnem. Musíš počkať, ma skôr k tebe prídu ostatné vrtuľníky. Á, tesne. Počkej, Za dole. každého raz Aj prídem dole. asi. Hej, ale musí, už chápem, dobre. Už viem, kde sme. Jak po ňom voda je kotlivé. Á, je dole. Je dole. Myslím, že ten, čo je pred nami, ide dole. Myslím, Stačí že ten, takto? čo bol za nami, tak ten... Aňo, Nádhera, ďakujem. Už není. Ďakujem, pomohlo. Ó, toto je dobré. Vo first persone je to bomba. áno je. To- Ukáž? Hovno vidím. Asi tak. Ale keď si vzadu za gulášom. Za Tak gráč. zakulášem, máme dobrý výhľad to, hej. Ja vidím, že ideme do zeme. No, ja Ideme viem do zeme. o jednej veci, že čo z toho máš. Máš toho... Presne tak. Počkaj, musíme ho zostreliť. Zostrelte to takto, prosím vás. No šancu. Ešte zramujem ho, ja čo povieš. Mám ho. Áno. Počkaj, ja som ho rozhodol. Ja ho videl Tak všetko. nič. Tak všetci. Ja som taký imbedebil. Ja som si proste povedal v tábore, že hej, pozriem si turnaj Mekyho Žbírku. Pozriem si celého Dana Dreva. Turnaj? Áno. Mekyho Žbírku, turnaj, to čo je? Nepoznáš Dana Dreva? Ty? Turnaj Mekyho Žbírku, to čo má byť? To je, oné, z čarovnej čaše. Dano Drevo a turnaj Mekyho Žbírku. Nemusí vedieť, čo sa stalo. Dobrý. Aj maska, troška ja Paťo, sa. ospravedlňujem sa. Poď sem ty zasraň. Takže to je tu. Je, tam je. Kámo, Môže byť. ešte ťa čaká, ja si to idem klipnúť. Ty strašne zbožňuješ, keď ja odjdem odjebať niečo z RPGčko normálne. Že ty to ideš po seba, že odjebeš aj No seba. však, ale však to tak na Nerob. seba má byť. To čo máš za cicinu. To by niekto Neviem. dal. Ani neviem. Nejaký hacker. No svietiace dildo normálne. Že? Že ty si ešte tu? Dočkaj, niečo vám musím ukázať. Krista Aha. nemôže tam do toho sadnúť. Aha, na to. To je bomba. Čo? Ty kokos. To je mušketa? To som nechcel, áno, to je mušketa. To som nechcel, to som nečakal, ja sa ospravedlňujem. A čo sa tam stalo? Nič, To nič. zajebal ma som škotu. Som sa rozpadol jak Lego postavička. A filmek mi stále stojí predo mnou. Mám aspoň dobré autičko. Brumvex? No, Chod na Legendary Motorsport. idem na Legendary. Kúkni dvojdverák a zadarmo. Ty tam je Počkaj. ešte Anis LG. LG tam je? Je tam. R8. RH. R8, no. Však a to u Bennyho sa dá zhoviť potom na... No, čo z Bennyho sa robilo, no. Ja tu mám ten... Áno, RH. Je to zadarmo? Veď ja ju mám, dvakrát vytunenú. Ja tiež. Ja sa strašne Veď- zakúkalam chalani, ja sa ospravedlňujem. Je to pekné, no. No je to pekné, ak sa zakúkalam. Není. Sám si to teraz povedal. Že ako sa to mne často deje, Že úplne... niečo sa so mnou porobilo. ale- To bude tým, že hrám No, hry, Presne, to preto. a to iba keď natáčam, v živote som nekoktal. Ja nekoktám, ale neviem, Aj, slova že- nachádzať. Ani neviem trafiť. Ja som začal väčšinu koktejl, tú som začal chodiť von. Tak, a teraz to príde. Skúsime to ísť potichu. Ale niekto im mohol ísť na aute. Brumek ostan vzadu. Auto ide von. Preč. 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 A ty s tým autom tiež preč. Mám Dajte sa schovajte. Mám ísť preč s tým autom? Dajte sa schovať na kraj. Nevidíš, čo ide na mape? No ja to vidím, ja to pozerám, No ale on tak. ide von. Neviem. Podľa mňa Ale pôjde nechoď von. k onemu, lebo tiež nás chytí akade. No však to. Opatrne. Hej, išiel vonka. My sme dnuka. Môžem ísť naspäť. Môžeš ísť naspäť pomaličky. Počkaj. Aj tam je ešte to auto. Prekal je tvoj. Hľadám ho. Nemám okuliare, nevidím. Myslíš, že ja mám okuliare, ja vidím, hej? No. Idem hľadať toho posledného. Môžeš ísť, no. Jasné, ešte ma prejde. Sekundu, ešte ti otvorím. Sorry.
Musíte ho zostreliť toho jedného. Musím ho nájsť, počkaj. Idem hore teraz. Ideme do... Zoberte nejaké vozidlo. Počkaj, a prečo vlastne? Maskot, poď ideme. A maskot sa... A tom sa nedá. Počkaj. Dobre, som tu. Ideme, poď. Tak. Máme nám dobrú hudbu. Počkaj, nemáme koma ešte. Ja som mal lepšiu. Počkaj, zastav na chvíľu. Choďte šoferovať, tak nebo maskotovi sa zrušiť. Ja idem normálne. No, ja tak aj. Ja vidím, že sme v polovičke cesty. Ja vidím, jak vás to vyhľadil. Ty mi prosím ťa, nerob nervy, lebo ja sa postavím, idem tam a zavriem ťa a zčernáš! Lebo jak sa hovorí, že za jeden uhorský rok, tak bude sa hovoriť za jeden zorotovský rok. A tak bude to trvať ako dlho, prosím ťa. Pýtaj sa Zorota. Wow. To ani Google nebude vedieť, prosím ťa. No je to. Dáme si klasickú vykradačku. To si môžeš dodať bez nás. No veď áno, veď už na tom robím. Dobrú chuť. Ďakujem, chutí to veľmi dobré. Ja viem. To zvyčajne hovorím chalanom, keď povedia, že idú šťať. Lebo ako ja neviem, ako odpovedť na to čakajú. Ďakujem. Neskúšaj nič. Máte nejaký problém? Áno. Zapýtam tých, kto tu nie je vás. Nejaký vtip nakoniec? Vojdu 4 chlapi do bordela. A prvý ich šéf vraví, a chlapi, ja som šéf, tak idem ja. Idem ja prvý, tak ide prvý. Vojde dnu, za chvíľku vyjde von. Povie, tak som jej piču rozbil. Ide druhý, vojde dnu, pozerá, piča rozbitá. Tak, do druhej dierky. Vyjde von, chlapi, tak som jej riť rozbil. Ide tretí dnuka, pozerá. Piča rozbitá, riť tiež. Tak do tretej dierky. Vyjde vonka, chlapi. Ja tak som jej ústa rozbil, že zuby vypadávali. A vojde štvrtý a za minútku je vonka. A hovorí, prišiel som tam, piča rozbitá, riť tiež. Z úst jej zuby vypadávali, tak som jej aspoň ruku zlomil tej piče. To mi nevychádza. Bieda sa chlapci. Takže chlodni už sa na mňa vyprdli, absolútne to nevadí, dúfam, že ste si užili dnešný heist, alebo vlastne to boli 2 heisty za sebou, nevadí. Ďakujem veľmi pekne za pozretie, dovidenia. Toto je, počkej, chalani, na úžasný vtip som si spomenul. Prečo Anička spadla z húpačky? Lebo nemala ručičky. Klop, kto je tam? No Anička, no, Anička nie. Bože, to sú také pičoviny. Že? Ach bože.